Dobrý večer, dámy a páni. Ja by som vám dnes chcela predstaviť jeden produkt, ktorý je veľmi účinný v liftingu, čiže pôsobí proti vráskam. Je to naše super sérum proti vráskam. Je to super sérum, je to vlastne booster, ktorý obsahuje zložky, ktoré sú vysoko účinné. Patrí to do dermokozmetiky. A vlastne tieto zložky, o ktorých chcem dnes ja rozprávať, ktoré naozaj veľmi ovplyvňujú v našej pleti procesy proti stárnutiu, tak je to samozrejme vitamín C. Tento vitamín C v tomto boosteri je až 10%. Je naozaj veľmi, veľmi silný a účinný. Tento vitamín C nám podporuje vlastne tvorbu nášho vlastného kolagénu a elastínu, čo je veľmi dôležité. A ďalšou zložkou je tam potom acetylhexapeptid 8 a to je ten, ako my nazývame, tekutý botox. Je to vlastne neinvazívny tekutý botox, je to zložka vlastne z botoxu, ktorá spôsobuje na našej pleti, že tú mimiku nepoužívame až v takej silnej, v takej sile, pretože tá pleť je taká zrelaxovaná. Touto zložkou tá pleť sa nepohybuje ani vytvára vlastne tú mimiku do takej hĺbky, do akej sme zvyknutí a tým pádom sa nám tvorí menej a menej vrások. Tak ako napríklad v tvarovej joge sa učíme, že nemáme používať napríklad čelo, tak toto za nás rieši aj táto flaštička, tento produkt, pretože nám vlastne zrelaxuje krásne našu pleť. Tento acetylhexapeptid 8 je naozaj je to úžasná zložka proti takisto stárnutiu a používa sa naozaj v veľmi, veľmi kvalitných produktoch. Ďalšou zložkou, ktorá si myslím stojí naozaj za spomenutie, je resveratrol. Resveratrol je to vlastne zložka, ktorá pochádza z červeného vína, z červeného hrozna. Obsahuje aj červené víno. Je to najsilnejší antioxidant, ktorý my poznáme. A tento antioxidant nám vlastne vylučuje všetky naše toxíny z pleti a tým pádom starneme takisto pomalšie. Čiže tento booster je naozaj, je to produkt, ktorý pôsobí vysoko proti starnutiu. Je to sú tam liftingové zložky a krásne je po ňom pleť vypnutá. Čiže dámy, tak ako napríklad niekto si dáva píchať botox, samozrejme nikoho nechcem odhovárať alebo niekomu za to nejak nadávať alebo byť proti tomu. Určite nie, je to každého vec. Ale musíme si uvedomiť, dámy, že keď si dávame píchať botox, tak za prvé tento botox nám ostáva v pleti. Za druhé, ako vyzerá potom naša pleť po nejakom čase, toto si musíme uvedomiť, lebo ak nejaké obdobie vylúčime alebo vyradíme naše svaly z pravidelného pohybu a tréningu, to znamená tak ako svaly my trénujeme vo fitku alebo niekde chôdzou a podobne, tak tie svaly vlastne potrebujú byť trénované. Takisto aj na tvári máme niekoľko svalov a my tie svaly, keď vyradíme z pohybu, len aby sme nepohybovali napríklad obočím alebo teda čelom a podobne, tak my keď to vyradíme z tohoto procesu, toho pohybovania, z toho tréningu, tak čo sa nám stane, musíme si uvedomiť, že keď pol roka nehýbem niečím, netrénujem ten sval, tak ako bude vyzerať po tom účinku, keď ten botox odíde. Častokrát sa dámy zhrozia, že naozaj po tom účinku, po tom vyprchaní je ten sval ďaleko horší, alebo tá výraz tej tváre ďaleko horší ako predtým, než dámy s týmto začali. Ale samozrejme, ako som povedala, nechcem nikoho odrádzať, len si dámy uvedomte, že máme aj produkty, ktoré
ktoré naozaj nám pomáhajú proti starnutiu. A plus ešte, keď tú tváričku potrenujeme, napríklad nejakými masážami alebo cvičením, tvárovou jogou, tak dámy, zaručujem vám, že budete krásne, budete krásne pomaličky stárnuť, ale nebude tá pleť taká nevyživená. Takže určite ja som za to používať produkty, ktoré naozaj majú možno nejaké zložky z toho botoxu, ale je to neinvazívna technika, čiže neinvazívne my takto vieme ovplyvniť aj krásne našu pleť a naše stárnutie a vieme ho veľmi našimi produktami spomaliť. Takže dámy, určite sa ozvite vašej kozmetickej poradkyni, alebo ak nemáte poradkyňu, tak aj mne. Budem veľmi rada a prajem ešte krásny večer. Ahoj!